pocit, sú tu kvôli tomu, aby podporili Ivanu Borovu vo svojom ťažení v boji za svoje deti. Všetci sú vyzbrojení nie zbraňami, ale takýmito lietadielkami, tak ako v septembri, a už každú chvíľu by mali, tak povediac, bombardovať britskú ambasádu. Čo by ste odkázali Ivane Borovej? Tak určite nech sa drží a dúfame, že to bude mať šťastný koniec. My sme s ňou, myslíme na ňu. Určite to vyhrá. Deti sa vrátia na Slovensko. Lietadielka máme pripravené. Tak tieto lietadielka smerujú priamo do Veľkej Británie. Ivane, pani Norike a jej deťom. Myslím si, že nepotrebuje tento odkaz ďalší komentár. Vráťte deti domov! Vráťte deti domov! Vráťte deti domov! Ivanu Borovu prišli podporiť aj títo ľudia na Nitrianske námestie. Keďže však aj akcia bola ohlásená na poslednú chvíľu, mesto ju nepovolilo a preto všetko prebehlo v maximálnej tichosti. Ľudia si však so sebou priniesli aj lietadielka a týmto chceli podporiť Ivanu a jej dvoch synčekov. Ivanu Borovu podporujú aj ľudia v Topolčanoch. Tí sa stretli v centre mesta. Prevažne sa tu zišli mamičky s malými deťmi. Tie veria, že Ivana svoj boj vyhrá a čoskoro sa so svojimi detičkami vráti späť na Slovensko. Zrejme hustý dážď odradil ľudí v Rožňave od toho, aby svojou účasťou na zhromaždení prišli podporiť Ivanu Borovu a jej rodinu. Napriek nízkemu počtu sa skupinka prešla celým námestím, čím dokázali svoju spolupatričnosť s rodinou Martinka a Samka. Košice. Aj tu stúpa počet rodičov, ktorí Ivanu Borovu na diaľku podporujú. Je ich asi 70. Aj košickí rodičia sú rozhodnutí prísť Ivanu Borovu vítať na bratislavské letisko. Veria, že tak budú môcť urobiť už čoskoro. Na námestí v Humennom sa už postupne začínajú schádzať desiatky ľudí, ktorí prišli podporiť pani Ivanu Borovu. Vráťte Ivane deti! Stojí tu aj pani Veronika Čonková s celou svojou rodinou, ktorá Ivanku takto podporuje. Ivanka, bojuj o svoje deti, tak ako si bojovala. Bojuj, nezdávaj sa. V Žiline na Hlinkovo námestie prišlo zo pár ľudí, napriek tomu si myslia, že pomôžu dobrej myšlienke. Každej matke to trhá srdce, keď vidí a počuje, čo sa deje, a preto jej zajtra budeme veľmi držať palce obidvaja. Pár hodín pred pojednávaním je na stole otázka, kedy prídu deti na Slovensko. Podľa našich informácií bude na zajtrajšom súde kľúčové, či sa riaditeľke Centra pre medzinárodnú právnu ochranu detí Andreji Cisarovej podarí vybojovať, aby tzv. Adopčné obdobie Martinka a Samka prebiehalo na Slovensku.